Vážení priatelia, ja sa neskutočne teším na to, že dnes ja osobne považujem tento okamih, tak povediac, za taký historický. Ahoj, Oto, vítaj v Pesničkách z kasína. Ahojte všetkým divákom, všetkým vás pozdravujem a dúfam, že tu bude veľmi dobrá nálada. No ja pevne verím. Milí priatelia, Oto Vajter, no troška som sklamaná, že prišiel sám. Čo je s Andrejkou? Veľmi som sa tešila, že sa s ňou teda konečne osobne stretnem. Aj my sme sa tešili, ale bohužiaľ do poslednej chvíle sme si mysleli, že áno, že to vyjde, ale choroby nechodia po horách, ale po ľuďoch a Andrejka chytila nejakú chrípku. Ja dúfam, že to nie je koronavírus. No to som chcela povedať. Nie, určite nie, ale je na tom tak, že skoro nevie ani rozprávať, takže nemalo význam, pretože máme aj veľa ďalších projektov, ďalšie dni, takže sme si povedali, že radšej nie a že to dnes to nejako zvládnem sám. No tak poviem úprimne, no je mi to ľúto, pretože ja fakt som mala také pekné otázočky pripravené práve na Andrejku, lebo by sme boli dve baby a ty sám a boli by sme to troška si tak ponahrávali, ale nevadí, ja verím, že to vyjde. Oto, my sme sa už nevideli takmer 15 alebo aj 20 rokov. No nejakých 18 rokov sme sa nevideli, no. My sme naposledy robili nejakú veľkú akciu, mám dojem, v Čakticiach, ako, a to bolo aj s deťmi, mám dojem, nie? Nebo jak to bolo? No, s tými deťmi, čo by si ty chcel povedať, tak tá akcia bola, vieš, koľko rokov? 26 rokov Ježiš, dozadu. Ani prosím, to nie je pravda, ona klame. 26 rokov dozadu, milí priatelia, to sme boli ešte takí mladí a krásni a teraz sme už len krásni a tak vôbec nevadí. Naozaj, že ja som sa chcela spýtať, že či by si si ešte dokázal predstaviť niektoré z tých malých detí, ktoré tam bolo vtedy. No, pravdepodobne nie, pretože aj na koncertoch sa mi stáva, že za mnou príde jedna krásna žena, 25-28 rokov, nádherná žena a donesie mi a hovorí, pán Vajter, pozrite sa na túto fotku a ukáže mi fotku, kde bola malinká, donesla mi kytičku nejakú a žena to teda spomína, dneska je to dospelá, krásna žena, ktorá sama už má deti, ktoré sú už staršie, ako keď ona za mnou prišla na to javisko. No nevadí, čas letí, ale všetko je to tak, ako má byť. Oto, naozaj pred tými 26 rokmi, teda si myslím, že ťa ešte ani nejak sa ti nezrodila v hlave taká myšlienka, že teda budeš raz programový riaditeľ televízie. My keď sme začali túto televíziu, tak samozrejme to vôbec nebolo rozdelené, ale práve preto, že sme s Andrejkou urobili veľmi, ale veľmi veľa programov, hudobno-zábavných programov, veľkých programov, našich interpretov, sme im urobili klipy, urobili sme im také portfólio celé, v ktorom by mohli oni fungovať, tak sa to tak nejako jednoducho stalo. Ja nie som typ, ktorý by bol niekde v kancelárii alebo riaditeľ, ja som človek, ktorý má rád ľudí a ktorý rád zabáva a jednoducho potrebujem to publikum a potrebujem vidieť, že sa tešia a že spievajú so mnou tie pesničky, takže ja som nikdy neuvažoval o tom, že by som niečo také mal robiť, ale tým pádom, že samozrejme tej práce je strašne veľa a niekto to musí riadiť, tak sme sa dohodli, že to bude takýmto spôsobom, aj keď teda, samozrejme musím povedať, že riaditeľom televízie Senzi je Noro Mesároš, samozrejme, ktorý riadi tie technické veci a ja sa snažím riadiť teda tie umelecké veci. Krátka, doplňate sa jeden to, druhý to a môžem povedať teda, že ide vám to super, naozaj veľakrát si pozriem vašu televíziu a má to šmrnc proste, je to super, je to skvelé. Ako vyzerá taký tvoj, taký normálny, obyčajný deň? Aký, ako, no len tak, napríklad, čo ja viem, včera. Skús si tak zaloviť v pamäti. Napríklad včera sme od rána do večera točili jednu z relácií. Predvčerom sme vystupovali v Nitre, v sobotu sme vystupovali v Košiciach, sme spievali, predtým sme vystupovali, dva dni predtým sme vystupovali v Prievidzi a medzi tým sme v ten minulý týždeň v stredu sme točili od rána do večera, vo štvrtok sme točili od rána do večera, takže môj normálny pracovný deň je taký, že ja ráno vstanem o 6:30 a poviem vám úprimne, milí priatelia, neviem čo skôr, ale robíme to s radosťou a robíme to pre vás a robíme to preto, aby sme vás potešili a aby sme
spoločne s vami na chvíľočku zahodili starosti. Presne, krásne si to povedal, ale tak naozaj myslím, že teda to tempo máš nastavené príliš veľké, ale o to pozor, uplynulo veľa rokov, musíme sa troška šetriť. Viem, na čo narážaš, áno, pán profesor Fischer, ktorý mi zachránil život, môžem to takto verejne povedať, pretože už mi bolo tak strašne zle, že už som naozaj bol skoro na konci a keď ma dali teda na mašiny a zistili, že srdce mi ide na 15%, tak to bolo teda naozaj na hrane. No dneska vám môžem potešiť, že už mi ide na 35%, to znamená, že je to trocha lepšie, ale nemal by som to preháňať. No. Ja verím, že keď prídeš na budúce, už to bude na 100%, už to bude na 100. Nie, Otík, naozaj držím ti palce teda, hlavne ti želám to zdravie, aby si bol, pretože keď nemáme zdravie, nemáme nič a naozaj ľudia ťa milujú, ľudia majú ťa radi, aj Andrejku, robíte krásnu prácu a bolo by škoda, aby sa niečo takéto muselo ukončiť. Krásne si to povedala, presne tak, a ja vám samozrejme prajem, aby sme tie naše programy robili tak, aby vás zabávali, aby ste sa tešili, aby ste sa uvoľnili, a ja dúfam, že to ešte nejaký ten ročík vydrží. No. Ja pevne verím, pretože s úsmevom a hudbou sa dá všetko prekonať. No a v tejto chvíli teda myslím, že pre dnešok by to naše rozprávanie mohlo aj skončiť a verím, že prídeš onedlho na budúce a potom teda aj s Andrejkou dáme si takú pestrejšiu debatu. Určite áno, teším sa na vás a určite sa teší aj Andrejka, ktorú musím teda týmto spôsobom ospravedlniť. Veľmi sa na toto tešila, ale bohužiaľ, ako som povedal na začiatku, choroby nechodia po horách, ale po ľuďoch, takže vás veľmi srdečne pozdravuje a dúfa, že sa spoločne tu a aj na iných podujatiach zasa stretneme. Tak Andrejke samozrejme želáme skoré uzdravenie a tešíme sa teda na ďalšiu návštevu u nás Pesnička z kasína. Ďakujem veľmi pekne. Milí priatelia, Otto Vajter, nech sa páči, užite si ho ešte. Môže mi niekto z vás povedať, prečo ste si ma dneska pozvali? Vy ste si to mohli ospievať sami. Však to bola paráda. To bolo nádherné. Na budúce vás berem na naše koncerty, aby ste to spievali s nami spoločne. Ale teraz by som vám chcel zaspievať jednu krásnu pesničku, ktorá má neuveriteľne veľa rokov. Raz mi Ervin zavolal a hovorí, Otko, ja mám pre teba jednu takú pesničku, skúsim zaspievať. Ja som sa pozeral na text, krásne, melódia krásna. Hovorím, Ervin, nádhera, je to krásne. Ale prečo si tomu dal názov Galejník? Ako? Áno, áno. Vážení, to je nádherná vec, ktorú ja si veľmi vážim. Dneska samozrejme to spieva aj Peťo Kliment. Spievajú to kapely kadekde. Ale skúsme to zaspievať spoločne teraz. Pretože ako ste si všimli, naozaj spievam úplne naživo. Takže poďme si to zaspievať nádherne, spoločne, túto nádhernú pesničku. A prepáčte mi, musím povedať, túto pesničku venujem samozrejme vám všetkým, ale venujem ju predovšetkým Ervinovi Klimentovi, ktorý dnes nemohol prísť, pretože je chorý. Galejník pre vás.